Nominácie na Oscary sú rozdané. Justice League Zacka Snydera dostal finálny trailer a muzikál In the Heights vás roztancuje. Moje meno je Thomas Fuskaler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je Restart. Aký filmový rok, také nominácie. 93. udeľovanie cien Akadémie prebehne 25. apríla a my vieme, kto zabojuje o zlatú sošku. Môžeme sa pripraviť na to, že väčšinu prestížnych cien vyzbiera Krajina nomádov. Očakávanie sa darilo aj súdnej dráme The Trial of the Chicago 7 a snímke Mank od Davida Finchera. Kompletný zoznam nominácií nájdete v článku na našom webe. Komiksová udalosť roka prichádza. Justice League režiséra Zacka Snydera dostal epický finálny trailer, ktorý láka na štvrtkovú premiéru na HBO GO. Do sveta sa dostali aj prvé reakcie od kritikov, ktoré chvália Snyder Cut za to, že sa viac sústreďuje na rozvoj postav a príbehu. Nakúpte si snacky a skočte na toaletu. Štvorhodinový režisérsky zostrih príde už 18. marca. I don't care how many demons he's fought and how many hells. He's never fought us united. Finálny trailer odhaluje aj Marvel seriál The Falcon and the Winter Soldier. Ten je napakovaný akciou skrz naskrz na rozdiel od WandaVision. Premiéry sa na Disney Plus dočkáme tento piatok 19. marca. Tomu sa hovorí mesiac plný skvelého obsahu. Epizódy majú trvať niečo medzi 45 až 55 minút, no tentokrát ich bude iba 6. Neviem ako vy, ale ja si beriem vo štvrtok a v piatok dovolenku. No jasne, ja prídem v štvrtok a piatok, budem v robote, není problém, len srandujem. Áno, budem tam na čas ráno, áno, 4 hodiny, áno, budem tam. Nakoniec tu máme dve nové ukážky, ktoré vás zaručene roztancujú. Pripravte sa na mix hip-hopu, salsy a solovej hudby v muzikáli In the Heights. Ten prichádza z pera milovaného Lin-Manuel Mirandu a režiséra Šalene bohatých Aziátov. Film uvidíme 18. júna. Prichystajte si tak svoje najlepšie tanečné topanky, pretože filmový soundtrack vás ešte dlho nenechá v pokoji spávať. Všetky nové trailery si môžete pozrieť v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Tiež nám môžete zanechať like a odber. Kľudne sa pridajte na môj osobný Instagram Thomas Puskaler. Vidíme sa v piatok po Justice League. Dovtedy, čaute.